to dávno, pradávno. Na vysokej skale, pod ktorou sa stretá rieka Morava s Dunajom, stál kedysi veľký a pevný hrad Devín. Žili tam ľudia dobrí i zlí, veselí i smutní, usmiatí i zamračení. A medzi nimi žil chlapček Slávko. Bol taký krásny deň, že človeku sa priam žiadalo tancovať a spievať. Ani Slávko nemohol odolať radosti z jasnej oblohy a zo slniečka. Rastislav je chorý a doktor prikázal, že musí byť všade navôkol ticho. Psst, psst. Knieža bolí jeho ctené hrdlo. Musí sa liečiť a potrebuje pokoj. Slávko si spomenul, že raz mu mamka na boľavé hrdlo dávala sladký zlatý liek, ktorému hovorila med. Med by kniežaťu Rastislavovi istotne pomohol, ale strážia ho včeli v diere bútľavého stromu. Ako len odlákať včeli, ktoré svoj poklad tak pozorne strážia? A veru aj veľký maco musel utiecť pred ich žihadlami. Á, zdá sa, že Slávko už vie, ako na to. Chvíľa, na ktorú Slávko čakal. Teraz sa treba len poponáhľať. Thank you.
Čielkam sa iste bude v novom príbytku páčiť. A Slávko môže teraz konečne dať kniežaťu Rastislavovi ten zázračný liek, ktorý v sebe tají sladkosť kvetov a zlatú farbu slnka. Netrvalo dlho a knieža Rastislav sa uzdravil. Ešte toho dňa prikázal postaviť na hradnej lúke niekoľko úľov, aby bolo vždy dosť medu pre všetkých obyvateľov hradu a hlavne pre všetky deti.